Počúvaj, láska, čo keby sme poňali tvojho otca ako taký filantropický projekt a proste ho zobrali k nám na týždeň? Nie, lebo z týždňa bude navždy den, nie, je to strašne riskantné. A to chceme akože nechať Branovi na krku, veď to tiež nie je fér. Robota! Máme dieťa 6 rokov, spadla zo stromu. On klame, spadla som z konia. Je úplne mimo, asi má otras mozgu, zrejme aj krváca do dutiny brúšnej, nevie nám odpovedať na základné otázky, ako sa volá, kto sú jej rodičia, nič. Ja viem, ako sa volajú malí rodičia. Otec je Efrem Pančušisko a mama je Aniel. Takže ty si potom pipidlá pašoka, ne? Ty ma poznáš. Aha. Pán profesor, potrebujeme chirurga. No. CT hlavy, hrudníka, brucha, predoperačné, vyšetrenie a odbery. Poďme. No veď tu nestojte ako solný stĺp. Synak, kde ja, tam vy. Musíte ma stále sledovať, inak vás neadoptujem. Ďakujem. Moment, ale toto nie je detské oddelenie. Na to vám série pes, pani Zlatá. Tak som zvedavá, či na to bude strať aj nový primár. A dúfam, že to bude charakter ako doktor Mišiak a dá tento Augiašov chlieb do poriadku. Áno, Adrianka. Ale samozrejme, že aj doktor Mach, aj doktorka Antalová vedia, že majú poradu. Veď už tam išli. Áno. Dobré. Len, doktori, pokiaľ viem, vy ste iba sestra. Nemáte robotu, ja vám nejakú pridelím. Môžete napríklad čistiť chliev, alebo môžete pomôcť doktorovi Zimovi na dvojke. Ako chcete, vyberte si.